Vážení poslucháči, vážení diváci, vitajte pri ďalšom stole. Pozdravujem vás všetkých, kývame do kamery pre tých, ktorí nás sledujú na YouTube. Tí, ktorí nás počúvate na Spotify, tak kývame posunkovou rečou. Čo? Prečo? Prečo? Slúbili sme nevhodný humor. Šúcha to. Do tak doručuješ, doručuješ. Doručujem, čo, čo som cene. slúbil, aby to neboli len prázdne slova. Dnešná epizóda alebo dnešný stôl je na tému fitness. A teda takým nejakým nosným heslom alebo vecou, o ktorej by sme sa chceli baviť je taký citát, ktorý rád používam. Your body should shouldn't be a decoration but a declaration, čo by sme mohli preložiť tak, že tvoje telo by nemalo byť na okrasu, ale malo by byť nejakým uh, dôkazom toho, čo všetko dokážeš. Voľne preložené. Sme tu zase v pôvodnej zostave a ja, Miki, na Viktor. Ahoj, Viktor. Zdravím ťa, Miško. A Seržo, ahoj. Ahoj, Miško. A Marek. Čaute všetci. Vidíš, Marek Jediný pozdravil aj našich poslucháčov. A my len, to je pekné. Ďakujem veľmi, si to cením. A, ako som spomínal pri prvom stole, tak môj background, alebo teda, z čoho vychádzam, je, že sa venujem fitness a trénerstvu 10 rokov, zhruba. A, a k takému tomu responderskému fitnessu, alebo nejakému funkčnému, čo tiež je v môjom slovníku slovo funkčný fitness je na rovnakej úrovni ako slovo komunita. Je veľmi znásilňované kde kým a, a, málo kto reálne a, ro, to robí. Hej? Iba používajú to slovo. Takže, ale pre jednoduchosť nazvime to asi funkčný fitness. To znamená, že nepotrebuješ dvíhať úplne nenormálne veci, lebo nechodíš na súťaže nikde, tým fitnessom sa bavíš a celý ten fitness by mal byť nejakým doplnkom a, teraz príde to slovo, multiplikátorom tvojich možností a schopností a na to, aby si vedel cez ten deň prejsť bez toho, aby ťa niečo bolelo. Ale, na, ale aj, keď sa tak pozrieme do budúcnosti, niekto to má ďalej, niekto to má bližšie. A, a, tak, aby si vedel, že so svojimi vnúčatami sa budeš hrať bez toho, aby ťa seklo v krížoch. Takže čo si o to myslíte? O, poďme sa poďme rozobrať ten citátik. Teda, že chcete, aby to vaše telo nebolo dekoráciou, ale deklaráciou. Ako telo chrám? O, áno. #telo chrám. telo chrám. je podľa mňa skôr taká nutričná mantra Taka našej partie. Téma. Áno. Ale? Akože starý a rozpadnutý. E, nie, ako, ako, akože k telo chrám sa určite budeme vrácať. Nerozprávať a... tak o Marekovi. <laughs> OK. Um, však na, na, k tej téme máme všetci, čo povedať a mám to veľmi rád. Ja by som išiel najprv k pojmu, pretože uh, aj slovo fitness samotné je znasilňované samotným bodybuildingom. Tu nemáme neznámeho pachateľa. Hej, keď sa povie fitness, tak väčšina ľudí si predstaví bodybuilding, ty si, Miško, jeden z má ľudí, ktorý to slovo používa naozaj perfektne. Hej, pretože re readiness Hej, to je nejaký stav, fitness je tiež nejaký stav toho. Well, wellness je tiež well, nejaký stav, není to len inštitúcia, kam si chodíte oddychnúť a počúvať ambientnú hudbu pri chatrnom osvetlení. Takže <laughs> je to, je to tak. Páči sa mi, keď niekto proste ako si uh, tak právo pomenoval romantické osvetlenie, chatrné, to je dobré. No a že to, že to fitness teda nie je myslené, ako bodybuilding, ako šport, lebo to je tiež, bodybuilding môže byť tiež nejaký pojem, hej, ale však vieme, že je to, je to ako krasobuilding, ako ten šport, ktorý je zameraný na tú svalovú hypertrofiu a primárne estetiku. OK, v nejakých proporciách. A my keď... Takzvané 5 som... uh, večer dotrafa, keď chceš naplniť Présne. košelu, tak... To, to je ono. Hey, ruky bazuky. Ruky, ruky, bazooki, ruky vieš, robia ne? človeka. Hej, hey, hey, hey. hey, no, chá, chápeš, ne? A Marek vie. To som sa povedať, hej, lebo má fakt naložené tie paprče. Veľmi nás mrzí, že si dal mikinu na dnešný diel. Nechápem ja prečo. Môžeme sa vyzdať sa. Dáme nejaké flexovacie reelsko ešte jedného dňa. A <laughs> kto tak, príde na tréning, uvidí. Poďme teda t ten pojem uh, očistiť a, a používať ho správne. Takže, takže ja som chcel iba najprv k tomu a potom sa určite vrátim ku konkrétnejším veciam. Len som chcel, aby ľuďom bolo jasné, že my sa tu nebavíme o bodybuildingu ako o športe, že my sa tu bavíme, viem, že si sa používa to slovo funkčný fitness, je to strašne široká škála hej, a je to životný štýl. Je to široký pojem, uh, okrem iného je to životný štýl. Uh, my sme to raz uh, v rámci tej iniciatívy Buď pripravený, čo sme spomínali, cez, uh, ešte, keď sme nezačali nahrávať a uh, robili také video a tam teda malo byť... Tam bol taký krátky šot, ktorý niekde v histórii je, ešte teda do, dohľadnutie na internete a tam to bolo, že ten fitness, veľa ľudí má, že, ó, oh, ty cvičíš, tak to si bombardér, že to je akože niečo navyše, že to akože... Máš zdravý človek. To by tak vôbec nemalo byť. Ten fitness, to je to, že ty necvičíš, čo si... Kare dopovedané hej, uh, hlúpy. Vieš, že to, to je reálne vec, ktorá... To je vec, ktorá... Uh, po anglicky sa že Apple a Day keep doctors away, že keď budeš je z ovocie, tak vlastne nebudeš chodiť doktorovi. Môže byť, hej, ale to, že ty sa teda akože uh, aktívne uh, zúčastňuješ na takýchto aktivitách, či už to je teda... A to teda presne nemusí byť bodybuilding, dvíhanie činiek, nemusí to byť uh, behanie, nemusí to byť iba futbal. Hej, fitness je vlastne veľmi široké spektrum a má veľa uh, jednotlivých nejakých akože, bodov, či už je to tá maximálna sila, svalová vytrvalosť, vytrvalosť, dynamika, uh, presnosť, agilita a to je, agilita je mm, to je Agilnosť, je to agilost, pohľadná o, Obratnosť, Obratnosť. Um. ďakujem, ďakujem. Takže, okrem iného, takže všetky tieto veci uh, zveľaďujeme. Opäť bolo také jedno dobre video kde sa typka pýtali, že on Čavo hovorí, že on je hybrid. Že akože hybrid fitness. Lebo aj dvíha, aj beha. To je proste, ne, keď proste vieš odbehnúť, tak to je si fit, hej? A keď vieš dvihnúť niečo ťažké, tak to si fit. To nej si hybrid, to si proste akože ako fit človek. Mal to niekto aj ako značku Rob Orlando, bol to vlastne strongman, ktorý potom spopularizoval vlastne aj, aj zvyšovanie hej, toho VO2 max v podstate a toho, aby, ako hovoríme my slengovo, mal nadýchané aj nazdvíhané. Hej, k tomu sa určite ešte dostaneme. S tým, že ja by som len zosumarizoval to, čo si ty povedal, že byť fit na toľko, aby si mal vyššiu kvalitu života, by mal byť štandardom. Hej, myslím, že v tomto, v tomto sa zhodujeme a je to aj... Presne, ak si povedal, že niekto ti, ne, teda niekto, hej, ti povie, že ho, ty cvičíš, tak to si môže robiť niečo navyše, tak v kultúre našej partie alebo, alebo respektíve ľudí, ktorých poznáme, medzi ktorými sa pohybujeme, je zvláštne, ak teda sa niekto nestará o seba v tomto ohľade. Hej, a nemusí to nutne byť, že teda chodí iba cvičiť iba s nami, hej, to vôbec, hej. Ne. My nemáme na tréningy ani, ani na nič. Jednoducho je tam tá kultúra toho zlepšovania sa, nejakého progresu a teda nechcem to važia, že a na záver, ale taký ten uh, všetko, čo to zastršuje, že vo finále proste budeš zdravý človek. Hej, že robíme to preto zdravie. A to, že potom následne aj udýcháš, aj udvíháš, aj, aj, dobre vyzeráš, je pridaná hodnota, ale minimálne nie si chorý, nemusíš meni tráviť svoj čas u doktorov a míňať penia peniaze na to a na lieky a vitamíny a suplementy a čo ja viem čo. Tak uh, jednoducho to zvyšuje tvoju kvalitu života. Čiže presne, uh, nehovoriac o tom, a to je môj najobľúbenejší príklad do všetkých Adam, kde, a tu poviem takú príhodu zo srdiečka, čo u mňa utkvela, uh, keď som bol malý, prišlo mi strašne, veľ, strašný uh, dead move, hej, akože, to teraz idem používať zase vlastne tie anglické slova, že flex. no to, move. ja to chcem vedieť už. No, každopádne, teda, bol som malý chlapec, boli sme na takej záhradnej oslave a bol tam týpek domáci, ktorý potreboval uvoľniť reťaz na motorovej píle. A nemal tú sílu to spraviť. Prišiel tam môj foter, zobral to, že puf, pačí sa. Hej, hotovo. A to, si, mi, to si pamätám doteraz. A on není proste ako, že nejak extrémne silný, ale proste tak zdravo chlapsky silný. Fotrovský, ne? Presne, presne. presne, presne. Vezme si to už. Čiže to je to, že aj to otvorenie toho zavaraninového pohára, keď to tvoje deti alebo blízky uvidia, že to vieš spraviť bez toho, aby si akože len pohol brvou, tak to si proste Herkules v tom momente. Hej? Či už pre frajerku, pre manželku, pre priateľku, pre milenku, pre deti. Hej? A, tak to si, to si, proste v tom momente akože ten silák. A to reálne není len tak zadarminko. To je proste vec, že je to také smutné, veľa ľudí si myslí, že ja budem cvičiť na to, aby som sa pášil babám, potom keď začneš vyzerať dobre, tak ťa najprv pochvália kamoši v džime a keď to nejde, tak ťa potom akože do že to nejde a potom vo finále celý ten tvoj use of fitness, kde si myslíš, že dvihneš, keď bude horeť, tak brvno z niekoho, tak je to, že otvára zavarajnú poháre doma, ale aj to sa ráta. Aj to sa ráta, lepšie to vedieť, ako to nevedieť. Lebo to sú také tie malé radosti, ktoré proste to robia. A to bez, toho, bez tej prípravy to proste nepojde. Si myslím veľa ľuďom. Aj nehovorím, sú možno siláci, ktorí to vedia bez toho. Ja to nejsem. <laughs> no, ja som chcel ešte oponovať trochu, lebo si povedal, že aby cvičiť, aby ťa niečo nebolelo a paradoxne, odkedy cvičím vlastne s vami, tak... tak ma stále čo boli. Ale <laughs> v zmysle skôr svalovice, ale ten pomer je fakt akože strašne dobrý medzi tým, že, že za dve hodiny roboty potom má človek funkčnosť, pohyblivosť, nejaké zdravie a toto všetko, že sa to akože naozaj oplatí a, a proste áno, že tá bolesť ne, keď niekoho boli chrbát celý deň alebo ho bolia akože dva dní po tréningu alebo jeden deň po tréningu nejaké svaly, tak sa to... Štyri dní, hej, to tase... sa... 4 dní. Áno, uh, to není úplne rozumné, ale z času na čas sa to stane, jednoducho sa to prepáli, ale tieto veci sú dôležité, že uh, dávať uh, si také tie neprijemné workouty z času na čas, ale nemalo by to byť na dennom poriadku. A to sa potom asi dostaneme k nejakému programingu, že ako je to nastavené a že teda nemá to byť to, že ťa to vypína na dennej báze a potom prídeš domov, doplajíš sa domov a vlastne vieš si iba scrollovať Facebookčik. To je smutné. To není potom doplnkom a multiplikátorom, ale to je proste negátorom tento fitness tvojho životna, života. Takže tak povedz, no uh, deklarácia, nie dekorácia. Pom pom že deklarácie čoho podľa vás? Podľa mňa funkčnosti prioritne. V zmysle? No, tak ako sa ja hovorí, či už je to zavrný pohár, alebo to môže byť aj vybehnutie na 5 poschodie. Alebo neviem. viacej. <laughs> Opäť mám o týchto no. poschodiach vec. Ó, <laughs> no, oh, poschodia. <laughs> Áno, <laughs> viem, viem asi čo ideš povedať. Hej, tak poď keď sa mi keď sa mi mal narodiť uh, syn, moje druhé dieťa, tak uh, pôrodné na Kramároch, je na 9. alebo na 10. poschodí a ten výťah je tam taký neslávny. To je teda, že ide raz za hodinu, hej, jak sadka. Takže už tam priháralo, tak som jednoducho musel vyšprintovať tých 10 poschodí a došiel som tam a stihol som ten pôrod, lebo to bolo tak, že len tak, tak, hej, keby som bol trošku slabšieho... by uh, som to povedal, výkon, výkonný, tak skončím niekde na sedmom zadýchaný a jednoducho naozaj mi ujde porod môjho druhého dieťaťa. Čo je celkom vec tiež dosť dead move byť pritom, keď ťa uh, tvoja manželka potrebuje ako support. Ja si myslím, že táto, táto story ťa veľmi definuje. Akože úplne, le, le, lebo teda ži, uh, žiješ tým aj, že si otec a že dokážeš tieto všetky veci kombinovať. Fakt brutálna story, mám to rád, mám rád, keď to hovoríš, lebo... Väčšinou to zotre zo stola výhovorky ľudí, ktorí hovoria, že na niečo nemajú čas, alebo že niečo je zbytočné. Hej? Častokrát si vypočujeme presne to, čo hovoríš, že oni si myslia, že naša kultúra je o tom, že treba iba činky a ty sa snažíš akože, cez svoju osvetu a trénerstvo ľuďom približiť len pár dobrých rozhodnutí denne, nevyužiť eskalátor, alebo výťah a tak ďalej. A čo som tým chcel povedať, je to, že ešte, ešte som chcel iba zadefinovať vlastne, že to, čo si vlastne použil uh, jednu, jednu z tých svojich uh, schopností, zručností, alebo jednu z tých úrovní, tak, tak to bolo to, že máš dobrú vytrvalosť. Vlastne, hej. Ľ ľudia hovoria zo uh, slova kondícia, hej, Č čo tam má, má svoje miesto, ale, ale, alebo a v slangu máš nadýchané. <laughs> <laughs> Presne. Ono, budeme sa dneska baviť asi aj o veciach, ktoré sme už spomínali v našom interviu so Seržom uh v rámci druhej epizódy, tretej, tretej epizódy uh, o fitnesse. A teda fitness je natoľko spojený s tým našim životným štýlom, že určite sa tomu budeme vraciať a, a, rozprávať sa o tom viacej a častejšie. Čiže toto je asi len, že volume 2. Uh. Tak ako u biznisu Marek hovoril, že ak sa oplatí cvičiť, vieš, že je to dobrý deal, takže oh, vždy si pri biznise. Fitness, biznis, sú tam, vieš, Is, is, is. Is, is, hej. <laughs> dobre, dobre. sme si dať taký ten jingle, že oh, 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 nejaký, niečo to A, no. uh, Dobre. Uh, keď teda trénujeme a snažíme sa robiť ten praktický fitness, tak uh, snažíme sa teda mať nejaký rozumný programming. Čiže veľký rozdiel medzi cvičením a trénovaním Hej. veľa ľudí, ktorí len tak akože bezhlavo cvičia, tak práve pracujú na tom, nehovorím, že cieľene, ale je väčšia šanca, že si spravia nejaké, alebo uženú si nejaké poranenie, prípadne nejaké prepálenie, lebo to proste budú robiť bezhlavo. A, a sú namotivovaní prvý týždeň, dva, a potom ich to prestane baviť, lebo sú v takých bolestiach, alebo tak neschopní žiť svoj život tak, jak chceli, že si potom povedia, že ani nestojí ten 80 eurový tréningový plán za to, aby ho pokračovali a potrebujú si dva týždne pauzu a potom začneme buď stále od znova, od znova, alebo zanevru na to a dajú sa na automaty, alebo neviem, niečo proste iné. <rý> <rý> ale je Potočne ocička. Potočne ocička. Takže uh, preto, aby ten náš fitness bol dlho tak v prvom rade musí byť zábavný. To znamená, že keď niečo robím rád, tak to robím dlhodobo. Keď niečo robím na silu, tak to budeme robiť proste len chvíľu, kým mi trvá motivácia. A tá motivácia, a to je vec zase téma sama o sebe, čo si môžeme teraz rozobrať, že motivácia versus disciplína. Veľmi dôležitá vec. Zakladať svoj fitness na motivácii je hlúposť. Správne, lebo prečo? Lebo motivácia je veľmi nestabilná vec. To už odchádza len z toho, ako sa človek ráno zobudí. Je časovo ohraničená, ja hovorím, a to je presne to, bavíme sa o tom to istom. to je projekt. <laughs> uh, uh, Motivácia je časovo ohraničená. To znamená, že našiel si si priateľku, rodičil si s priateľkou, tak si namotivovaný robiť nejakú zmenu. Hej, nejaká životná zmena nastala. Vyhodili ťa z roboty, našiel si novú robotu. Pozrel si si dobrý film, pozrel si si YouTube video motivačné, alebo iba len tak hral Ford Minor v posilke. <laughs> lebo to je proste tá hudba, ktorá akože ľudí normálne akože nutí robiť s a prehadzovať pneumatiky, lebo to bolo každé to video v 2012. Alebo no, tak Takže treba mysleť na to, že my sa snažíme uh, pracovať s tou disciplínou a to je presne aj tá vec, čo ti potom z toho fitnessu spraviť dennú rutinu a budeš presne ten človek, ktorý bude ten, že hovorí tým ostatným, ty necvičíš, to je niečo, aké by si si, ja neviem, neumýval zuby. Hej, prečo? Lebo presne tá motivácia je veľmi dobrý výklad s tým umývaním zubov. Neviem, či si to počuli, ale nikto nikdy nebol super motivovaný na to, aby si umýval zuby. Si len dostatočne disciplinovaný, keď sa ráno zobudíš, že si proste, keď aj len na chvíľu dáš tú kevku do úst, trošku pošmodrcháš, aby ti nesmrdelo z huby proste celý deň, keď nič iné, a z dlhodobého hľadiska budeš mať zdravý chrup. A nikto sa nestane tak, že proste, OK, tak nebudem si teraz týždeň umývať zuby, ale v piatok, v piatok to doženiem a budem si dve hodiny umývať zuby. Hej, aby som to dotlačil, lebo som namotivovaný, lebo som si pozrel dobré video na YouTube o umývaní zubov, aj mám novú pastu, aj kevku, kuraporoxku som si kúpil brutálnu, a tu zlatú, mm -hmm. tak z toho sa bude tak umývať, to samo sa bude umývať zuby. A ešte som si kúpil oné, online program, jak sa umývajú zuby. <laughs> Perličky. Teraz, no. keď toto počúvate, práve dostal infarkt. <laughs> no, he, ale, ale dôležité je, že potom na konci dňa, keby si teraz dve hodiny umýval zuby, tak si urobíš karpálny tunel, rozdereš si ďasná a vo finále to není úplne dobrá vec. že práve tými malými krokmi, tou disciplínou, že si každý deň umývaš zuby, niekto pojedle, niekto ráno, večer, niekto každý druhý deň, lebo je proste špindíra, nevadí, proste ale robíš to na nejakej pravidelnej báze a nemusíš byť na to extra motivovaný. To si len proste disciplínovať, spravil si z toho súčasť tvojho dňa. Prečo? Lebo keď si bol malý, tak ti to rodiče proste neumýval si zuby, tak nejdeš spať, proste, proste to musíš spraviť. Hej? A takýto hlas, ten rodičovský, ľudia proste nemajú. Hej? Nejsú dostatočne disciplinovaní na to, aby robili aby išli po schodoch a ne po eskalátore, aby nešli výťahom alebo po schodoch a tak ďalej a tak ďalej. Všade sa odvezeš uh, a tým pádom to strácaš. Tak ono je to dosť veľká otázka o komfortu. Už len zo, za samotnej psychológie vieme, že ľudia, alebo teda celkový aj mozog, samo sebe nie len, že akože človek ako fyzicky, ale sa mozog sa snaží byť v komforte. To znamená, že on bude robiť všetko preto, aby si, alebo aby čo tvoje telo, čo najmenej energie spotrebovalo. Tak to je akože úloha teba na prežitie minú čo najmenej energie, čiže vlastne komfort je ten najväčší zabijak a to je vlastne to, čo vlastne tá motivácia nie je úplne to správne, a tie disciplíny je v tomto lepšia. Lebo ak si zvýšiš tú svoju úroveň a maximálnu, čo zvládneš, tak oveľa sa ti rozšíria aj to pole komfortu. Presne tak. Hej, to znamená, že ak môj komfort je všetko do prvého poschodia a keď idem na druhé, tak som zadýchaný, ale ak si zvýšim to svoje nadýchané, jak Viktor povedal, a zrazu zvládnem ísť do 6., tak všetko do 4. bude komfort. Yes. A zase dostávame do toho, že fitness je len o porovnaní zlých vecí s horšími, čo sme si tu už tiež spomínali. Jednoducho, keď si posúvame tie maximá, tak sa dostávame, zvyšujeme si komfortnú zónu. Jednoducho si zväčšujeme to pole osobnosti, ktoré máme bez toho, aby sme sa cítili ublížení. Takže to je veľmi dôležitá vec a presne preto sa snažíme si to stále posúvať. Či už to bude hlupými workoutami, nezmyselnými v obrovských objemoch, alebo dvíhaním z času na čas nezmyselne veľkých váh. Alebo a... Voľvoľmi. Alebo, hej no. Hej no. A, a... potom naozaj máš akože tú svalovicu aj 4 dní, ale to zase nemôže byť pravidelne v tvojom programingu, v tom tvojom tréningovom pláne, lebo potom si nefunkčný jedinec. Predstavme si presne takého first respondera v tom pravom slova zmysle, hasiča. Jednoducho, keď si rozšalá ti nohy na 4 dní, tak jak potom pôjde v službe zachraňovať? No úplne ne. A to môže sa hocikomu potom, babka mu tam horí niekde na siedmom a môže, ale taký workout som si zabil, brutálne som si rozšalátil nohy. Strašný laktát na kvadráčoch. No, a to ju absolútne nezaujíma, hej, lebo proste... Uh, lebo horí. Hej, hej, hej. ja horím. A mne horia stehná. <laughs> <laughs> Do 50, doma, 50. Hej, no. Takže treba to robiť s rozumom. Treba to robiť s rozumom a... A spraviť si to teda súčasťou toho dňa. O, o, všetci, proste nemám čas, nedá sa robiť a tak ďalej, a tak ďalej. Není úplne jednoduché, ale teda, ne, netreba ne chodiť ďaleko po vyhovorku, okay? a zase nikto nehovorí, že musíš robiť veľa. To je presne s tými zubami. Že keď už nič iné, tak si daj len tú pastu na prst, alebo si proste vypláchni ústa listerinom, nejakou zubnou vodou, proste, aby si spravil aspoň niečo pre ten chrub. Čiže okay? v preklade, choď aspoň na prechádzku. Presne tak. Poď na prechádzku, urob proste 5 drepov, 5 klikov za deň a niekto povie, ale Miki, to proste sa mi neoplatí urobiť doma 5 klikov. A dostávame sa teraz k ďalšej téme a to je, že na ako dlho plánuješ, teda akože je ten tvoj nejaký plán fitnessový. Ale počkaj, koľko je 5 x 7? Keď urobíš každý deň 5 klikov, mm -hmm. tak koľko je to za týždeň? Dosť, ale teraz presne... No, vieme, kto je no, matematik. Nikto presne nevie. Ja som chodil, ja mám úplne niečo iné. Dajemstvo. Pracuješ s ľuďmi, Miško, a nie, nie, s číslami. Ja, to, ja tomu úplne, úplne, rozumiem. ale teda, čo som, na čo som chcel teda úpriamiť tú pozornosť je, že ja sa pýtam väčšinou ľudí, že, že dobre, ideme cvičiť spolu a že aký je ten tvoj cieľ, že dokedy, čo potrebuješ spraviť. A on že, no, ja by som chcel, a veľa ľudí to má tak, že chcem súdnuť do plaviek, tu, bo idem proste v lete na rodosť, na dovolenku, hej, a ja idem tuto, mám svadbu, tak došiat potrebujem schudnúť a ja e, viem čo, hej, a to sú také, že 3 mesiace, 4 mesiace, a že to je tvoj dlhodobý cieľ? No, že no, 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 a to není úplne dlhodobý, hej, keď si to vezmeme, že aký máme teda lifespan, zase niekto kratší, niekto dlhší, tak proste ideme, ideme, <laughs> ideme, o tom, že tých 5 klikov, 3 mesiace robiť každý deň 5 klikov, není úplne veľa klikov, ale keď to budeš robiť následujúcich 40 rokov ešte, tak je to strašne veľa kl klikov, je to obrovský rozdiel v tom objeme a to je vec, ktorá by ťa mala trápiť. Čiže presne, oplatí sa ti urobiť aj jeden klik denne, okay? lebo z dobroho hľadiska ich spraviť strašne veľa, len potrebuješ mať tú disciplínu na to, aby si s tým začal. A čo sa stane, a to sa stane, to vám garantujem, že keď začneš robiť proste jeden klik, za deň a o týždeň si povieš, že keď už som na tej zemi, tak prečo by som nespravil dva? Už proste jeden klik ti príde normálne debilné spraviť. A za ich bude 5, 15, 12, 25, zase to klesne. Hej, na schvál hovorím, že hore dole, lebo nepôjde to len smerom hore, progresívne. Ale vo finále proste budeš mať naklikované. A potom budeš mať také krásne ruky, jak Marek. Uh. Takže keby sme to mali zosumarizovať, tak myslím si, že by sme sa to mohli zhodnúť, že ide tá konzistencia nad akože, tie perfektné 3-4 silové workouty, ktoré ti vždycky vyjdú, lebo aj pre začiatočníka častokrát je práve toto ťažké si predstaviť, lebo to nemá ešte ako zvyk. Okay? Takže že konzistencia a pár kvalitných zvykov nad nejaký perfekcionizmus a vyrábanie si z toho šport, stačí, že to stane životným hey, štýlom. Hej, nekto by 80 /20. 80 /20. 80 /20. Uh, my sme to ináš minule, Miško, rozoberali a to bolo presne s tým, či si aj začal a to je vlastne ten programming, a kde vlastne programming ako taký kupovaný, teraz myslím programming, že si kúpiš na internete, ja neviem, tak je hovoríš 170 za eur proste, že strašne kvadriceps si budeš mať jak rakety, keď toto urobíš, alebo schudneš iba z brucha, alebo z hlavy, hej. A to by sme si jednak mohli debanknúť tento mýtus, že z hlavy. Chudnutie, chudnutie, lokálne chudnutie nefunguje. No a teda pointa, ktorú sa snažím povedať, je to, že ty si dobre povedal po tej debate a som sú aj súhlasil, lebo ja som napríklad veľký zastanca programu, alebo teda programingu ako takého, že viem, čo mám cvičiť na o, tréningu ako takom. Avšak súhlasím s tebou, že pre človeka, ktorý sa snaží začínať s tým cvičením, tak bude oveľa efektívnejšie, ak, tak, ak nemá úplne že fixný programming. Alebo na, ten spôsob, napríklad ako stavia ešte tréningy ty na, na tréning, grupových tréningoch, teraz na cvičení, tak je oveľa jednoduchší na príchod z jeho človeka zvonku si to odcvičiť a začať takýmto spôsobom trénovať, dostať sa na nejaký, nazvime to, baseline si vytvoriť a potom z toho baselineu vieš prejsť na tie programmingy a fungovať na ním ďalej. Nehovorím, že cvičiť s trénerom alebo mať nejaký programming ako začiatočník je hlúposť. Hovorím iba o tom, že pre príchodzieho človeka zvonku je ľahšie robiť nejaký general General, general, general fitness? General fitness. Niečo všeobecné? Všeobecný fitness? Áno, uh, je dôležité, zase jednoduché také porekadlo, uh, fitness není veda, až kým to není veda. To znamená, uh -huh. s tým, to povedať, že, že ísť na externé percentá a sílový uh, nejaký nárast uh, na deadlifte zo 135 na 137 a Vymýšľam si tie čísla z brucha, hej, lebo to môže byť pre niekoho byť ha, 137, pre niekoho to môže byť úplne reálne pre nejakú pani z domácnosti. Uh, ale teda čísla sú random, ale teda ide o ten increment, ten prírastok. Uh, môže byť úplne nezajímavé, keď proste ten človek nevie rozoznať rozdiel medzi drepom a mŕtvým ťahom. No hlavne, keď sa rozprávame o príchodnom človeku, tak vlastne on na každom tréningu dokáže dať ako keby nové jednorazové maximum on keď bude robiť prvýkrát v živote zadný drev s činkou, tak prvýkrát na tréningu to bude možno 30 kg. Ďalší tréning už to môže byť 50, lebo vlastne už si vydráhoval ako keby v základe ten pohyb. Na ďalšom tréningu to teraz bude 80 a vlastne on bude veľmi rýchlo rásť ako keby do toho potenciálu, na ktoré to telo reálne má, len tú dráhu nemá spravenú, alebo tie neurologické spojenia, ako ten pohyb má spraviť s tou činkou, nemá. Čiže on veľmi rýchlo vie rásť, ale ten náraz sa veľmi vie aj rýchlo zastaviť. To je akože veľmi rýchly, to je vyslovene 90 stupňov dole. Pre ľudí, ktorí nevedia, nerozumejú takýmto veľkým slovom, ako je neurologický rast alebo niečo, ja tomu jednoducho hovorím, že máš veľkú dlhú chodbu a iba si otváraš dvere lebo si otváraš ten svoj potenciál, tá chodba už je a ty len proste otvoríš tie dvere a tie dvere. A nevieš, skočiť na tri dvere predtým, pokiaľ neotváraš tie dvere predtým, hej? A až prídeš na také dvere, ktoré tam ešte nie sú. A začneš ich pekne akože murovať a budovať a to už je potom reálne to, čo zosilní je váš, ale je to ďaleko, ďaleko v tom uh, procese a vtedy už to môže začať byť akože uh, veda, scientific, že hrať sa s tými percentami a tak ďalej. Ale dovtedy reálne je dôležité ísť tou chodbou a otvárať tie dvere, okay. uh, Ne Ani nerozbehnutý, nechceš ich prerážať, ani to nechceš robiť nejak extrémne pomaly, proste pravidelne si to otvárať, robiť a reálne to je najrychlejšia cesta k tej chodbe. Lebo ako len narazíš do dverí, ktoré sú zamknuté, tak proste rozbiješ hlavu, budeš zase dva týždne niekde len tak sedieť a po dvoch týždňoch zase naštartovať sa všetci vieme, že je úplne najjednoduchšie, pokiaľ, nie si, pokiaľ si slabý duchom. <laughs> Na tom úplnom začiatku toho procesu je podľa mňa dôležitejšie to, že si ten človek presne tú disciplínu skôr buduje ako tú silu. Tá sila je side effect, ono to proste chťať, nechťac príde, ale dôležitejšie je začleniť to do toho svojho každodenného života a nie s tým, že presne, že mám to teraz dané, že teraz 3 mesiace podcvičím a potom už bude dobre, ale zmieriť sa je keby s tým, že, že toto už takto bude. Hej, že toto proste už... Už si zrazu fitnessák. Áno, lebo podľa mňa, až keď ty toto pochopíš, že, že toto nikdy neskončí a príjmeš to, tak vtedy až sa jak keby dokážeš do toho normálne položiť. Lebo veľa ľudí má takéto, že schudnem a potom už bude že zase prestanem cvičiť, lebo Už, som už si mal tú svadbu, a už si bol na tej dovolenke. Áno a potom Hej. za chvíľu naspäť a je to, je to nahovno, že podľa mňa človek až keď pochopí to, že toto je na celý život do konca života, tak až vtedy akoby začína úplne s týmto. Takže Môžeme si dať naozaj. E, tier 1 typ 3, že ak nechceš žiť e, z vyplaty do vyplaty, tak nechceš cvičiť iba z dovolenky do dovolenky. Hej. Proste, spravte si z toho e, životný štýl. Ale ako už v lete a zime... <laughs> tak sa na tom dá postaviť. Tak posta si v pohode, sa to na to postaviť, povete. ne? Je strašne vtipné to, že Marek povedal, že vlastne treba sa zmieriť s tým, že už to nikdy neskončí a v tom minulom rozhovore, jak hovoril o tej všeobecnej prípravnosti, že vlastne už sa neviem vrátiť späť do tej nevedomosti. A... To isté je s týmto. že, akože, že tak si sa pošmykol, že vieš, že ja chalani hovorili, že chodil som boxovať, ako ja, boli tam takí vagabondi, zrazu som bol na bráne a už som bol kriminálnik, vieš, tak <laughs> slippery slov proste, tak toto je úplne ono, že no tak pripravenosť, medicína, niečo cvičím a teraz už neviem, jak z toho kto je kontra grupe. Že, <laughs> vieš, čo myslím, že... Hej, ale to sa <laughs> tak nabalilo, presne, ja som bol na, na kurze vlastne uh, tej taktické medicíny a my tam položili chlapa 120 kg na nosítka a ja som tým nevedel pohnúť. On som si nejako pohol, len som si natiahol od krku po petu komplet celé telo a som zistil, že, mu, že proste budem musieť akože niečo robiť s tým, s tou silou. Takže presne takto som k tomu, že spadol som do toho doslova. A to je pekné, ne? Že, že niektorí ľudia sa takto dajú na zlé chodničky, a, že, a, a naopak niektorí úplne, že takto padol som do toho vaša cíhodnosť a teraz som cíhodný občan. Aho, gratulujeme, že máte kľúče od mesta. <laughs> Firma Citizen spomenula v podcaste, <laughs> že ako, um... Pre, mne sa to, tiež sa mi to veľmi páči, ale len mi bolo vtipné, ako, ako, si to opísal a ako to vlastne prežíva, že to, je, to je super. Ale ruch. lebo akože človek bežne proste není to, keď niekto necvičí, tak je to také, že ty kokos, prosím, mal by som sú také skôr, že výčitky a tlačí to pred sebou a všetko a potom keď odcvičíš, tak si povieš, že fú, že dobre, mám to za sebou a nechceš úplne sa keby zmieriť sa s tým, že tú makačku proste budeš musieť robiť zase a zase a zase. Je ako, že je to taký proces pre norm človeka, ktorý ešte v tom není zmierovací to norme? Ale preto to je dobré, že o tom hovoríš, pretože to približuješ proste ľuďom a vedia sa s tebou stotožniť lepšie, alebo respektíve s celou tou, s celou tou akože, kultúrou toho, že teda je vhodné byť zdravý a mať dobrú kvalitu života. Viackrát tu bolo spomínané zranenie, hovoril si o tých dverách, pri ktorých si nechceš rozbiť hlavu. Ej, ty si teda hovoril, že si sa natiahol pri tom, ako si podával fyzický výkon, kde si teda zdvihal chlapa, čo bolo viazané na vytvorenú situáciu na kurze. A myško ty si povedal takú vec, že, že akože, asi to teraz vytrhnem z kontextu, ale budem ťa parafrazovať, že v prvom rade by to malo byť zábavné, aby si to teda robieval a potom si premostil na tú motiváciu versus disciplínu, kde teda vyvstalo akože morálne poučenie, že je disciplína nad motiváciu, aby si dosahoval tú konzistenciu, hej, na ten čistý perfekcionizmus. Ja teda verím určite to, aby to bolo zábavné, je, je môže byť aj subjektívne, čo je pre koho zábavné, oh, áno. je tu vysoká nepopularita voľbolov, avšak ja som ambasador toho, že je to veľmi jednoduchý uh, cvik, z ktorého vieš veľa získať. On to úplne <laughs> nenávisť, je to skôr... Nepopularita som povedal. Ale okay. ja si ich rád urobím. Ale je to také, že to si ohejtiš, lebo... Taký máš lepší pocit potom. O ok, ok. mňa to tiež nebaví. Pozor. Mne to tiež nechutí. Nikomu to nechutí. Čo je potom druhá vec, že si musíš nájsť zalúbenie v tom, že napríklad ja sa bavím na tých ľuďoch, ak trpia viac. Ja čerpám ten sak z nich a mne to dáva energiu. Dark side. No, napríklad. napríklad <laughs> hej. Uh, takže Uh, sú rôzne typy motivácií aj v takých tých mikro, ktoré teba akože posunú cez ten edge, že dobre, teraz sa mi nechce, ale vidíš, že týmto, že teraz zatnem zuby, tak buď niekomu pomôžem, to sa deje veľmi často, keď sa cvičia tr skupinové tréningy, že keby ten prvý, ten ťahuň, a to vidíte aj na atletických súťažiach, že proste vždycky tam je niekto toto to celé ťahá tú skupinu a potom sú tam nejakí finishery, ktorí tam proste akože... Uh, to potom dokončia a vyhrajú tú medailu, ale bez tých by to nešlo, hej, lebo oni tomu udávajú to tempo. A to je pre niekoho motivácia a tiež, hej, a z toho potom vlastne oni akože žijú a čerpajú, takže to môže byť kľudne, akože nepekný, jak by som to povedal, nože tešíš sa, škoda radosť, je najväčšia radosť, tak toto je presne to fitness, to je v tom fitnesse, v skupinových tréningoch to vie veľmi fungovať. No, si sa ukázal, však dobre, ok. <laughs> Ale akože, he, srandujem samozrejme, hej, že, že, chcel som povedať vlastne o tej zábave, že je subjektívna. Teda a mm, každý vlastne vnímame fitness, aj ten životný štýl a všetky tieto veci cez nejaké svoje skúsenosti, svoju vlastnú optiku a teda mm, ja, som, ja som pôvodne robil vytrvalostné športy, neskôr bojové športy. V dlhší čas bol som aj trénerom boxu, aj teda s Lokšom som predtým mal gym. Hej, a, a, aj som sa zranil vlastne a to mi zobralo celú zábavu z toho celého a mám, mám akože na to takú, mám to tak negatívne v hlave spojené, veľa tých vecí a aj som sa naučil vyhýbať veľa konkrétnym pohybom kvôli tomu, že som napríklad neveril svojmu ramenu alebo tak a mne to teda dalo to, že pre mňa je absolútne prvoradé robiť to korektne uh, z hľadiska fyziológie, aby som mohol športovať dlhodobo, lebo to ma baví, hej? Že, že Ja teda dávam to nad tú zábavu najprv, ale samozrejme, napríklad ty si veľmi dobrý v tom, že dokážeš pritiahnuť naozaj veľa ľudí k správnym rozhodnutiam a oni si už nájdu potom to perfektné, ako robi dobre ten pohyb, vieš, ja neviem, zapatia si trénera, zistia a proste prídu na to, hej, že ty naozaj dokážeš uh, dostať človeka, ktorý sa nehýbe k pohybu, a naozaj že, cez to, že sa na, na, tým aj zamyslí. Hej? Takže, takže ja som veľmi taký perfekcionista, furt riešim, akože viem, že to je veľká sranda v party, že a rozcvičky, hej, Viktor, aktivácia a toto tamto. Však to je taká naša doťahovačka, ja zas, ja zas uh, a hovorím, že čo, a chápem, že v tréning grupe to, to, si zabobečka, keď sa rozcvičuješ, ne? akože pravý chlap sa ma zrani, ne? Be a man rozdrp hej, <laughs> že, akože, a to je pritom len sranda, hej? ale ja som, ja som teda veľký ambasador tej fyziologickej korektnosti, avšak a súhlasím s tou zábavou a, a vieš, to robiť veľmi zábavne a v tej partii to náberá úplne, úplne iný rozmer, tým pádom, hej. Bez tej partii ja si to neviem vôbec predstaviť, tieto tréningy sám, ja si koľkokrát hovorím, že toto by som si v živote nespravil, ja jediné to, že vidím tých ľudí, že všetci do toho idú a možno každý má to v hlave, že ty kokos, už by som aj že už mám dosť, ale proste sme to všetci spolu a každý maká a nedá ti to proste, ne, nevieš prestať pred tým, jak to všetci ukončíme, jak to urobíme. Tá partia robí to, že aj ťa vie potiahnuť, ale ak je to dobrá partia, ale takisto ťa vie aj teda stiahnuť na zle chodničky a to už, keď si v džime sa bavíme o zlých chodničkoch, lebo závisí od toho, ako je to postavené. Že ak ty si ten, povedzme, najlepší v skupine a ťaháš ten workout a si dobre na, takže na tom v hlave, tak robíš ten výkon preto, aby si tých ľudí potiahol ešte rýchlejšie, ešte ďalej, ešte viac. Ale ak si na tom postavený tak, že o, stačí mi byť prvý, hej, lebo to, to už som teraz najlepší v tej skupine, tak už budem si len držať ten svoj náskok tých pár opakovaní a pôjdem si tak na tej svojej nejakej internej škále, ne na 100%, ale lebo to robím preto len, aby som vyhral. Okay. Zdravá súťaživosť je super, my radi pretekáme, aj keď hovoríme, že nepretekáme. Jeden náš kamoš nám presne povedal, že sme non-competitive competitive klub, čo je veľmi podľa mňa podarené. Ale treba si dať bacha na to, aby si nebol ten, ktorý sa uspokojí na tej svojej škále. Aj keď vidím ľudí na tréningu, už po tej dobe vieš povedať, či sa človek akože zajeba bráva, alebo, alebo reálne robí, tak presne je pre mňa oveľa mám z toho väčšiu radosť, ak vidím, predstavme si tréning skupinový a teraz niekto vyhral, he. niekto je prvý v tom workoute, bo spravil najviac opakovaní, to je jedno, čiže na nejakej takej objektívnej škále urobil 10 z 10. A potom je tam taká pani, ktorá tam proste teraz je týždeň a zoznamuje sa s tým a skončila úplne posledná, trvalo je to niečo a pre človeka, ktorý to nevidí dobre, tak ona urobila 3 z 10. Lenže čo sa naozaj stalo je, že tá pani robil na svojej internej škále 12 zo 7 hej? a hent ten čalaďo, ktorý vyhral, tak presne, aby si nerozsúchal ofinu, tak robil na svojej internej škále 3 hej? z 10. Neviem, či to nie je moc komplikované s tými zlomkami, ale asi viete, čo chcem povedať. Uh, že jednúho... Toto sú jediné čísla, ktoré rozumiem. Vieš, že ohodnotiť niečo 10 z 10 a toto, tak to je dobré. Náš kamoš hovorí stále, že on to bolo tak 4 zo 7, hej, to je taká celkom špecifická škala. Pozdravujeme Bráňa <laughs> do Lamača. <laughs> uh, takže uh, to je podľa mňa veľmi pekné, že je úplne jedno, že ne, je úplne jedno či budeš prvý, alebo nebudeš, ale snažil si sa dostatočne, je to jedno. Urobil, <laughs> urobil, si naozaj to maximum, ktoré si dneska mal a to, keď sa človek akože naučí, že je v podstate v podstate je úplne jedno, hej, koľko si dvihol, ak si urobil maximum, čo si ten daný deň vedel spraviť. Hej? A mne osobne, a to je môj osobný názor, ja sa to snažím tlačiť ďalej, lebo mi to príde zdravé, ale možno sa teda ľudia budú stavať nazadné kvôli tomu, a mne zmenil názor dva, dva také programingy, ktorými som mal akože šťastie sa stretnúť počas tej svojej doby, čo sa tomu venujem aj vždycky bolo, že nájdi, your, tu, nájdi new PR, hej, jedna RM, PR je personal record, hej, alebo PB, personal best, uh, 1 jedna RM je one rep max, čiže najťažšiu váhu, ktorú vieš zdvihnúť na jedno z tohto daného cvičenia. A vždycky to bolo pre ľudí, ktorí robili pravidelne ten fitness, že ak som doteraz mal jedna RM 100, tak nové jedna RM musí byť 102,5, alebo teda o trošku viac, hej, lebo inak ak to není tak, tak mám, nemám progres, mám idem späť, nejdem dopredu, do hej, ale dozadu. čo ne samozrejme tak funguje v reálnom živote. Hej? O, sú tam rôzne faktory, ktoré na to vplývajú a niektorý deň sa zobudil super, všetko, všetky hviezdy boli v línii a dvihol si 100 kg úplne ľahko a potom o týždeň na to si dvihol 90 a normálne sa vytrapil takže si myslí, že, že zomreš. Hej. Tak toto je presne ono, že keď sa motivuješ tým, že musím dať niečo viac, tak sa vytrapím a odidem. je možné, že odidem z toho gymu s failom, s nejakým neúspechom a smutný domov, že už potom nebudem to robiť rád. No a tie dva programingy, ktoré som spomínal, uh, programovali, že Find Your Todays PR nájdi svoj dnešný personál rekord v tom cvičení. Že len urob to maximum, čo si vedel spraviť. Odhliadnuť od toho, že či to bude 97,5, 100 alebo 102,5. Ak je to tam niekde a urobil si naozaj maximum, čo si vedel spraviť, tak si odišiel so successom. Čo vlastne vždycky si odišiel so successom, so, so successom, s úspechom, ak si uh, urobil tú robotu na maximum. A potom ďalšia je, že keď sa programujú uh, opakovania vo forme up to 8, up to 5, up to neviem čo. Čiže je veľmi ťažké individuálne, hlavne na skupinových tréningoch, naladiť tú váhu presne na gram, obzvlášť ak sa robí s nejakými kettlebellmi a s jednoduškami, kde tie inkrementy sú o 2,5 kg, o 4 kg a tak ďalej. Čiže je možné, že proste nenájdeme tú správnu váhu, ale ak urobí človek pri up to 8 7 a fakt sa vytrápi, tak splnil úlohu a môže si zapísať success. Ak by to bolo napísané, že musí spraviť 8 a potom veľa ľudí prílo, tréner trenér, ja som spravil iba 7. Že proste to som zlyhal. No ne, proste urobil si fakt, že maximálny, uh, počet, čo si vedel spraviť, takže si to proste naplnil ozaj. Lebo môže sa stať, že čavo spravil 8, ale urobil to s takou ľahkosťou, že vlastne nedos, nedosiahol tú, ten poriadny input na tú nervovú sústavu. Čiže ak si to potom takto nejakými okuliarmi pozrieš, tak naozaj sa ti otvára to pole osobnosti a môžeš to robiť oveľa... Môžeš vždycky z gymu odísť s tým, že máš úspech. Hej, že ne, nezlyháš v podstate. Čo sa to niekde potom stane, samozrejme. Ale minimálne budeš chodiť do toho gymu radšej, keď odtiaľ budeš odchádzať s pozitívnou emóciou ako s negatívnou. Myslím si, že, že, to, že je, je to... Páči sa mi to. A vyžaduje si to aj... Majú otvorenú mysel, uhol pohľadu, aj nejakú internú validáciu a, a, re, a akože, akože realizáciu toho... A, a akože to pochopenie toho, kde sa nachádzaš. Hej, lebo sme na seba častokrát... Um, strašne tvrdý tam, kde netreba a nedáva to zmysel hej, a to, toto to prináša. Opäť vlastne si rozobral v to porovnávanie zlých vecí s horšími. Úplne presne toto bola tá definícia a veľmi mi to pripomína, hej, iba, iba dám príklad, zostrel by veľmi jednoduchý, že keď začneme riešiť tasenia a riešime tam ten čas a ideme pod sekundu alebo pod sekundu 20, tak presne dneska sa mi to stalo. Bol som s chalami v Gajaroch aj s Romanom Rácom strieľať a vlastne mal som streliť pod 1,20 a proste vytasil som a bolo to na nejakých 8 metrov na taký gong a bolo to, že 1,21. A som si tak buchol do stenia, a že ah, damn, vieš, že nedal som to. A my sa tu bavíme o 0,01 sekundy, hej. To je, to je 0,1 stotiny v podstate, hej. hej. Hej, že ten kontrast, hej, toho celého, a vlastne vnímal som sa, že fail, ale ne, nebol som, že smutný za seba, a hneď som si aj to uvedomil, že pri že my tu začneme riešiť stotiny potom pri tej strelbe a naháňaš sa za lepším výkonom. Hej? A v kontraste to zrazu vyzerá veľmi zle. A pritom tasíš rýchlo. A ja, vedel som, že, <laughs> vedel som, <laughs> vedel som že, že, <laughs> že, že <laughs> Marek sa bude usmávať, Miška sa bude usmávať a Paťo bude taký, že Pokerface, že... čo. Ale áno, rýchlo. Ja, ja, ja. ja by som ešte k tomu, čo si hovoril, aptu, to, s tebou plne súhlasím. Myslím, že robiť aptu, nejaký počet opakovaní je aj pre napríklad začiatočníka veľmi akože pozitívne, lebo presne aj tá záťaž na cns záťaž na tie svaly a tak ďalej bude adekvátnejšia, lebo ten človek netuší, s čím pracuje a s týmto app to, vie technicky zistiť a vie technicky aj pracovať. Treba si tam dávať pozor, ty to veľmi rád hovoríš, je to, že nás vieme to napríklad, že ak by niekto začal na 100 kilách prvú sériu a skončí na 150 kilách poslednú sériu, tak vlastne tie, čo išiel 100, 110, 120, neboli pracovné a toto vlastne môže pri tom aptu vypáliť rovnako. Ale to si viacme ako tréner, jednotý okolie, ako tá komunita, sa komunita, alebo teda tí ľudia, ktorí skupina, sú na tom skupina. skupina, presne, tá skupina, ktorá cvičí spoločne. Je to skupina, ktorá teda komunitný. Presne. <laughs> si to vie odsledovať, ale to, čo si spomínal, RPM alebo RPB sa volá ten systém a to je to Relative Personal Best. To je, to je, ja si myslím, že to je napríklad cvičenie pre veľmi vyzratého cvičenca. Že to musí človek veľmi, veľmi mať odzdvíhané, veľmi musí vedieť, ako, ako jeho telo funguje, aké sú jeho váhy a tak ďalej, aby vedel povedať, že ako sa cíti ten deň, že čo je jeho relatívne 8-násobné maximum, alebo čo to znamená, že 8 RPB, čo to znamená, to je, že urob akože 80% svojho maxima dnešného, denného, čo to znamená, to kopa ľudí netuší. No a tam už sa dostávame do toho, a... že to je veda. A presne, ja si osobe myslím, že presne, že malo by to byť nevedecké. Takto, to, to pokiaľ... RPB je veľmi založené na pocitoch, to je čisto pocitový program, tým máš vyslovene napísané. Taká že je doba. Urob... <laughs> urob iba proste, že akože to je na škále od 1 po 10 a ty máš proste napísané v programe, že urob akože osmičku, akože záťaž osmičku a urob s tým 5x5 a máš urobiť akože s osmičkou, že ak sa cítiš, tak si urobíš na to a s tým ideš 5x5. A to musí byť, že veľmi vyzretý, veľmi vyzretý cvičenec, aby si vedel si povedať, že aha, tak dneska mám ísť zadné drepy a mám ísť na osmičke, čo by malo byť akože veľmi náročné, že mal by som cítiť veľmi unavený a ty si tu ty si urobíš tú peťku takú lahočku, že ja som to cítil, že som bol akože unavený, ale úplne to unava nebola. A ja to musí byť človek veľmi vyzretý. To je, to je, ja to hovorím veľmi jednoducho, je, že nemali by sme svoj fitness zakladať na domnienkach, ale jednoducho si to vyskúšať. Jednoducho potrebuješ zistiť, na to, aby si vedel, že niečo je maximum, tak niekde musíš zlyhať. Hej? Ak to vieš rozumne spraviť, bezpečne, tak nikto sa na teba nenahnevá, keď zlyháš, lebo si naozaj šiel nad svoje limity a minimálne sa si teraz akože začal budovať tie nové dvere, čo som spomínal. Ako náhle ty proste, hm, toto už viac nedám dneska, tak normálne stojíš pred otvorenými dverami. 100 kg raster. pozdravujem ťa. Kubo, pozdravujem ťa. Pusinka. Uplakaný čao. Uh, sme, sme, presne, stojíš pred otvorenými dverami. Už si urobil všetky tie veci. Už si prišiel do fitka. Prezliekol si sa. Už si sa dostal. Rozcvičil si sa v podstate dobre, lebo sa k tomu nejakým spôsobom vybildoval. A tam si normálne povie, že mm, ďalej nie. To je vysovanie škoda. To je vysovanie škoda. Nikto sa tak, že tak čo s tebou už, hej? Ale presne, aspoň to vyskúšaj. Lebo jak sa vraví, nevyskúšaš, nevieš. Jak povedal Jaroslavik. Wow. A sa, sa, samozrejme, bez nejakých zbytočných zranení. Áno, áno, samozrejme. Ne, ne, treba, to som povedal, že treba bezpečne vedieť failnúť. Hej? Čiže nebudeme sa tlačiť do nejakých uh, hlúpých uh, pretekaní. Ale ty si to povedal. z sa. Buď muž. Aho, hej. Tomu sa chceme vyhnúť. Hej? To by akože sme mali hneď povedať. Tak toto zmiast zo stola, že nikto ne, netlačí nikoho uh, ísť do zranenia. Hej? proste dá sa zlyhať aj rozumne. Hej? A ak máš nejakého obývaná Kenobiho, ktorý ťa tým prevedie, tak super. Dobre, a, ale ak nie, tak proste z času na čas minimálne sa... Presne tak, ak sa nesnažíš si opraviť auto sám doma, a, alebo minimálne si sa opýtaš o radu automechanika, že no, toto by si mal spraviť takto, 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 tak potom to môžeš vyskúšať, tak vždycky je fajn sa akože s niekým poradiť. A, to nemusí byť nutne tréner, ale niekto, doma má viacej skúseností, čo sa tohto týka. Ja, ja som pre... veľmi v tomto s tebou súhlasím a nie hamba žiadať o pomoc. A akože hlavne v tom silnom mužskom svete, v ktorom fungujeme, kvôli tým povolaniam a vzhľadom na, na povahu toho životného štýlu celého, tak možno nie je úplne populárne pýtať si pomoc. Teda ja sám aj učím ľudí, hej, rôzne iné veci, a tiež mňa niekto učí a tak to je aj s tým fitnessom, že napríklad stále mám trenera hej, a nielen preto, že sa mám kam posúvať, ale chcem sa posúvať správne a efektívne, šetrí to môj čas a energiu. Samozrejme, keby som, ďalej, keby som bol pre, ešte stále gym owner a aktívny tréner, tak určite by som to urobil trochu inak. Chcel som ešte vlastne iba vrhnúť svetlo na pojem, ktorý Paťo použil, povedal skratku CNS, tak je tým myslený centrálny nervový systém alebo centrálna nervová sústava, lebo máme tu uh, svalovú a máme aj tú centrálnu nervovú a tá je tiež stimulovaná. Hlavne pri tom cvičení s odporom, silovým cvičením. Odpor môže znamenať, že urobíte aj dva kliky. Hej? Len... No a ešte by som teda chcel sa ďalej premostiť, že teda ten fitness je jedna vec, že budeš sa dobre cítiť uh, po fyzickej stránke, ale Marek, ty si spomínal takú tú vec, že aj po tej mentálnej stránke uh, jednoducho ti to dá a budeš po tom svete chodiť uh, taký, akože budeš projektovať, to je asi bolo slovo, alebo potom z nejak Silvia Šuvadová, ale... Ale, ja, ale tebe to verím. Ale, ale, <laughs> tak, nejak tá, táto voda je nabitá, hej, potom dobrou energiou, tak si dajte chalani, to som si dovolil <laughs> nabiť teraz. Uh, takže uh, budeš to aj reflektovať na vonok. Hej, tí ľudia proste na tebe to budú vidieť. Ty si spomínal takú dobu výhodu. No akože to súvisí s to centrálne nervového sústava aj s tým, čo si hovoril, že si rozširuješ tú komfortnú zónu aj fyzicky, že vlastne ty si znižuješ tú obťažnosť fyzickú všetkého, čo cez ten deň robíš, keď proste ti zrazu nerobí, nezadýchaš, sa, keď vyjdeš po schodoch, keď nesieš nákup, tak ho uneseš na jedenkrát, nemusíš chodiť na trikrát do auta a podobne. A v záhradke čokoľvek dieťa proste vy, s ľahkosťou vyhadzuješ do, do, luftu alebo niečo podobné. A, a proste všetko je to zrazu pre teba ľahké. Tak takisto potom um, tým, že sa učíme v, pri tom tréningu prekonávať dosť veľký diskomfort a, a ísť cez to svoje maximum, tak to sa odráža potom aj na, akože je to aj mentálny tréning zároveň dosť vážny a ten sa potom odráža v úplne takých srandovných sférach, ktoré vôbec s fitnessom nesúvisia, ale proste vôbec, že zotrvanie v nejakom diskomforte si človek cvičí, ktoré potom zúžitkuje pri stresovej situácii v práci hociakej alebo ja neviem, proste lebo zrazu tam naozaj dochádza k situácii, keď človek už siaha si naozaj na tie svoje hranice, že, že v takej jakoby, panike chce z toho ísť von, že stačí, stačí, koniec a to telo mu dáva tieto signály. A tam táto možnosť proste neexistuje vďaka aj tomu, že tam sú všetci ostatní a vidíš, že proste nikto nekončí a, a proste zo, zrazu tá možnosť ako keby tam nie je a ty sa naučíš to dorobiť a ešte sa naučíš aj to pri tom, že to prežiješ. Lebo to je niekedy naozaj, akože sa to nezdá, že sa to dá. na začiatku toho, keď ty povieš, že čo ideme robiť, tak naozaj akože mal som viackrát pocit, že, že to sa nedá. A potom som sa naučil, že až dá sa to, aj som to urobil, aj som to prežil. Nevyskúšaš, nevieš. Nevyskúšaš, nevieš. <laughs> a teda otvorilo mi to oči v tom, že čo ja sám som schopný, čo je veľmi dobré o sebe zistiť a dvíhať to tak prirodzene sebavedomie človeku. A na základe toho, že čo on sám dokázal a, a že tie hranice sú oveľa ďalej, ak si človek myslí. A potom to, že naozaj človek sa ocitne v nejakej nepríjemnej situácii akékoľvek životnej a zrazu je tam to známy pocit, že aha, dobre, chcem z toho síce von, ale viem, že, že, ako keby viem v tom zostať a dokážem sa vysporiadať s tým bez toho, aby som panicky z toho ušiel. A to je strašne veľký benefit, podľa mňa väčší možno, ak ten fyzicky ešte pre, pre ľudí v dnešnej dobe. Veľa ľudí, keď prídu do fitka, tak si mylia dve veci a to je, že čo je ťažké a čo už je nepríjemné. Lebo to nepríjemné príde o dosť skorej, ako príde to ťažké a nevedia rozoznať tieto dve veci. To znamená, že keď už te... Lebo nepríjemné tie je aj s vlastnou váhou robiť veľa. Hej? A to není ťažké, to je náročné, to presne není heavy a difficult, z angličiny to je krásny preklad, že to sú všetko vlastne ťažké, ale jedno je náročné... To... Uh, obťažnosťou a jedno je uh, ťažké váhou. Okay? No a keď sa bavíme o tej sile, tak to nepríjemné príde relatívne rýchlo, ale ten človek je oveľa silnejší, ak si myslí a presne pokiaľ to reálne nevyskúša, tak, tak sa bude, motať na tých, na, bude stavať ten svoj fitness na tej domnienke, ktorém, to, čo sa, čomu sa chceme vlastne vyhnúť. Takže toto sa snažíme aj tu vlastne na tréningoch, aby Dobre, vyskúšaj to pekne v kontrolovanom prostredí, vidíš, že teraz, a presne vždy sa s niekým pretekáš. Ale vieš, že proste tento čávo vedľa mňa, tak ten dvíha podobne rovnako a on sa tam odhodlal to urobiť, tak to minulé vyskúšam aj ja, ale nikdy sa nestalo, a to, to nikdy nehovor nikdy, hej, akože dostávajú ľudia shit za to, že proste niečo nevíde, ale vo finále sa to ocení. Keď si niečo vyskúšal a nevyšlo ti to, tak sa to vo finále ocení, aj keď sa to v tom momente akože, čo si mal na nejaký jogurt, čo si slabý, ha, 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 nejaké takéto debilné vtipky, ale, ale sa to ocení, že ten človek vyskúšal niečo, čo proste išlo poza jeho, ďaleko, ďaleko za jeho komfort. Minimálne medzi nami, hej, akože určite, že cel si sa opraviť v tom nikdy, ale áno, nikto, je to, určite je to ocenené a ja, ja si vážim každého, kto sa prekonáva sam seba. Je úplne jedno, na akej úrovni je v partii, ale u seba na svojej škále, ak sa prekonáva, tak ja si to extrémne vážim. To ja vnímam ako, že to je tam pomaly jediné, dôležité, že presne, že to je jedno, koľko kto dvíha, ale to úplne vidno, že kto fakt si siaha na, na dno tých svojich síl. A to je to, čo tam dáva ten kredit v tejto partii ľuďom, podľa mňa. Áno, však to... robíme to iba kvôli kreditu od ostatných a externej validácii, čo tam po kvalite života. Presne, tam potom padá <laughs> aj tá veta, že je to naozaj jedno, alebo je jedno, koľko dvíha, že hovoria slabí ľudia. Hej, na, na veľkosti nezáleží ne? ne? ale ja mám otázočku a to je, že je ľahšie naučiť silného čáva nadýchať alebo nadýchaného čáva veľa dvíhať no. dobrá, dobrá Traer. otázka <laughs> a... dobre, ja k tomu pridám teda svoj ne, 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 názor ja si... môj ja názor mi, ja je dvojiste... na to, no, že naučíš ľahšie nadýchaš človeka, ktorý je technicky a silovo zdatný, ako opačne. Áno, ale teraz presne otázka je to, je, to, že čo to je za človeka. A poviem ti presne príklad. Prišiel ku nám do džimu jeden týpek a, a teda možno si potom povedať, že kto to bolo, všetci ho poznáte, z internetu. Hej? A a teda pýtal sa, že no on by chcel, aby jeho žena začala cvičiť. A potom si povieme. A, je, to, že by chcel, aby jeho žena začala cvičiť. je že jasné, však nech príde. Ale že koľko vie schudnúť za mesiac? Adekvátne. A ja hovorím, že a to ti neviem povedať, lebo otázka je, že čo bude robiť v tom džime, ako často bude chodiť, ale čo bude robiť doma, čo bude jesť. A ako všetky tieto veci pre mene, ktoré ty nevieš ovplyvniť. No ale že on by chcel vedieť, že keď za to zaplatí, že vlastne nejaký bude ten výsledok ja akože toto není úplne, že kúpuje si televízor o uhlopriečke takej alebo takej. On to na kilach. A on to že... bol, asi bola nepekná, na pekná, teda, na no, tupuje, hej. Tá žena alebo niečo. Uh, ale každopádne to sa nedá úplne vyčísliť. To mu nevieš povedať. A proste, ak niekto do toho ide s týmto, s touto motiváciou, tak som mu rovno povedal, že o tom sa ani nemusíme ďalej baviť. Že proste, ja osobne s takým človekom akože nechcem robiť. Lebo sa na to pozerá ceste tie zlé okuliare. To potom není zábava a potom presne, jak ten fitness má byť zábava, tak aj tá práca toho trénera by mala byť uh, reálne s dobrými ľuďmi, s dobrou partiou a má to byť aj pre neho zábava, lebo v tejto bude robiť rád a predsedy bude robiť ten programming dobre, lebo videl som už veľa vyhoraných trénerov okolo mňa, ktorí to proste robia len kvôli tomu, aby mali čo do huby. A vtedy to potom je také celé no, smutné, smutný fitness. Stále fitness, hej? Stále fitness. Presne, aj studená pizza je pizza pláču pri tom, neusmievajú sa. No, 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 ale to je vlastne, že ono to môže vyznieť, že ja niekedy teda akože niektoré fitness smery haním, hej, že proste není to úplne, že dá sa to robiť efektívnejšie jedno s druhým. Všetko je lepšie, ak doma na riti sedieť. Pozor. Hej, to treba povedať. Čiže hoci kto robí, hoci čo. Ne sa k rozfiťakom. Ja som, to, je, to, bol môj život bol kedy. A, takže všetko je doma, lepšie, ak doma na riti sedieť. Len sa to dá proste robiť buď efektívnejšie alebo s väčšou zábavou alebo za menej peňazí. Hej, je proste je veľa vecí, ktoré sa dajú robiť uh, inak a lepšie, a len to treba skúšať. Čím kontroverznejšie vyjadrenie máš, tak tým viac uh, ma baví s tebou nahrávať podcast. Takže a poďme. A sa len rozbieha? <laughs> <laughs> ono... Súhlasím, že, že je tam je vysoká miera úspechu pri fitnesse medzi klientom a trénerom v tom, že ako obidva k tomu pristupujú. OK, že jasné, že, že ten tréner to, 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 za teba neodcvičí v žiadnom prípade, ani to neodpapá za teba, ani to neoddisciplínuje, neurobi robotu. To by bolo super, ja som teraz, mám jednu, jedn, jedna baba chodí k mne, čo chodí teraz na vysokú školu a presne e, hovorí sa, že sa dajú kúpiť diplomovky e, na, akože len tak na internete, alebo vypracované nejaké seminárne práce, a že ona aj tak dostala akože FX za, za, tú prácu, ktorú zaplatila. Že to je bola najlepšia práca trénera, že proste zaplať mi a ja za teba zacvičím aj tak ostaneš tučný vlastne mm. pecka, že to keby tak fungovalo, tak proste sú niektorí ľudia super bohatí a niektorí ľudia super tuční a stále myslíš, že, že ja si platím trenera. <laughs> Takže to je, to je... Ale zase pozor, máš veľa ľudí, ktorí si platia permanentku do fitka, len aby si platili permanentku do fitka. Je to status. Ale to je práve to úžasné to fitnesse, že to sa nedá kúpiť vlastne. Že ty proste môžeš mať hoci koľko peňazí, ale to si musíš odmakať. To sa kúpiť po A to je úplne steroidy. Fitness, ale... Dobre, to, to tiež nefunguje len tak. <laughs> ale áno, A ako sa hovorili. Súhlasím ja. s tebou, že steroidy nefungujú len tak. Ja veľakrát sa Súhlasiť zastávam. Akože si... ja napríklad, ja som toho názoru, že steroidy ako také by v športe nemali byť zakázané. A ja viem, že to je kontroverzné, ale ja som toho názoru, pretože, povedzme si úprimne, v každom, keď si vezmete z okolia, v každom športe, v ktorom sú peniaze, tak tí atleti berú steroidy tak, či onak. Lebo sú v tom peniaze. A to je celé, to je celý to čaro za tým. Ale a tí ľudia musia makať. Musia makať. A makajú a na, na tých steroidoch makajú ešte 10 krát viacej ako tí, čo, na, čo to neberú. Niekto Božiá, niekedy povedal, realita. neviem komu to mám pripísať, alebo to niekto na Slovensku, keď na toto padlo, že do, steroidy do vrcholového športu nepatria, hm? ale vrcholový šport sa bez nich nezaobíde. Tak, tak. Dobre, že? To, má veľmi, to, je, to je presne ono. To je presne ono. A... Ale zase ešte, ešte jedna vec k tomu, kontroverzná, ja mám kontroverzné veci, kontroverzná. A, ale a teda akože... Sme sponzorovaní z Zemavek. <laughs> Be, Bezmime si... Kontroverzia ako konšpirácie. Že... A Ak... Rôk. Toto keď niekto vytrhne kamo z kontextu. Ježiši Kriste, o nie. <laughs> ale, ale... Bol to kip. Disclaimer, prosím. A to je jedno, to vystrihnú. To je jedno. to Tento nápis nám Ale prináša teda... zemavek. <laughs> to si ešte zhoršil práve v tomto no, teda, keď už sme to začali, chceme upozorniť, kto nás pozerá na YouTube, tak táto perfektná grafika je teraz na našej stene a kto nás počúva na Spotify, tak si iba pozrite proste Predstavte aspoň styl hej, <laughs> z dnešného nahrávania, lebo je to brutálne. Ideme hore ako rakety. <laughs> Ale teda, aby som dokončil, tak ja si napríklad stále myslím, že ak by boli, povedzme, steroidy legálne, tak by boli oveľa bezpečnejšie, lebo to množstvo peňazí, ktoré sa teraz dáva do toho, aby sa obehli testy, preto samotnú súťaž čímkoľvek, tak tie peniaze by sa naliali vlastne do toho vývoja. Tých steroidov boli by bezpečnejšie, zdravšie, efektívnejšie do iného druhu supervízie, ako to je teraz v podstate, že by, mm, že by boli... Tí ja, chcem prcholovci... vidieť, ja chcem vidieť, ako vysoko dokáže ľudské telo vyskočiť, alebo čo dokáže dvihnúť. Ja chcem vidieť, premiesniť proste človeka 270 kg. Nebolo by to krásne, proste premiesniť Dalo... nadhod 270 kg. Woo! Dalo by sa povedať, že by to boli také tier 1 steroidy? <laughs> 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 že by to boli tier 1 športovci. <laughs> vlastne oni aj sú. No. Ano, Ale Marek, ty si chcel povedať proste to, že že to proste treba odmakať, že to nekúpíš a že ti to ani nikto vlastne nezoberie. Ej, že... No je na tom pekné čo. A keď ty vidíš niekoho, kto je fit, tak automaticky a to sa dostane k tomu, čo na začiatku, že hneď vieš o ňom pár vecí povedať a prvé z toho je, že ten človek má disciplínu a vie sa zapreť a vie makať. Bez toho, aby si ho poznal. A to je akože plná dosť dobré že, že proste bez týchto vecí to nejde. Neviem, akože ja neviem skúsať s s steroidmi, ale predpokladám, že aj tak, aj keby sa tým natlačil od hlavy po pety, tak bez toho, aby si makal, tak ti to nepriniesie ten uh, túž, vytúžený efekt, akurát si obličky asi odpálili, že neviem čo že, že Niečo ako, Čiže... že už vieš o tom človeku, keď vidíš, že má nejakú disciplínu a tak. Však ako sa hovorí, podľa nosa spoznaš kosa, tak podľa... Paprč spoznáš Mareka. Áno, akože... Mo ano. <laughs> Krásne. Že môže to byť stále blbec, ale minimálne, minimálne proste vieš, že má, má disciplínu a vieš, ako keby... No, ale akože áno, ja, ja asi viem, kam ty mieríš, <laughs> ja uh, ale je to, je to presne, je to presne že, presne, že prídeš na pohovor a je tam človek, ktorý no? robí nejaké takéto niečo a ty zbadáš človeka, ktorý proste nenútne musí byť urobený, ale vidí, že je fit, že proste robí. Naprátane v košeli. Má garminy, hodinky, vieš, tak to hneď si triatlonista. Je <laughs> profesionálny pumper. Áno. Okay. A tak proste si povieš, že tak minimálne tankuješ. tento človek má presne nejaký dedication a disciplínu a tak ďalej, čiže môže to pomôcť napríklad aj k tomu, aby sa zamestnal. Hej? Takže... No. Mm -hmm. Cool. Uh, nejaké myšlienky na záver? Alebo už sme vyriešili to, ak, ako sa budeme lúčiť hláškou, punchlineom? Stále nič. Čakáme, čo nám ľudia napíšu. Uh, ale... Ne, ja, ja, ja by som chcel povedať jednu vec, jak sme začali s tým, že your body uh, shouldn't be a decoration, but a declaration, tak je jeden taký super citát, ktorý je pripisovaný Sokratovi a je taký, že akože je fitness, zájdeme do filozofie a budem sa to teraz akože snažiť voľne preložiť z angličtiny, tak... Stay with me. Dobre? Viem, je <rý> čo? Čo? <rý> to po anglicky. Mieke, Takže že žiadny muž nemá právo byť na to amatérom v oblasti fyzického tréningu. Je to hamba pre muža, aby zostarol bez toho, aby videl, akú, aké krásy a sily je jeho telo schopné. A to si to preložil perfektne. Akože angličtina mi celkom išla lepšie ako matematika, čo sme sa bavili. <rý> Hej? A, ale toto je presne ono. A, Skúsme presne, aby sme potom cvičili tak, aby sme vedeli dvihnutie vnúčence uh, a aby sme vedeli, uh, čo sme boli schopní a boli toto vďační. Že neostaneme potom niekde, že uh, tak toto najlepšie, čo som dokázal, je, že nosím 3XL alebo niečo. Hej, uh, nohavice. Takže toľko asi na dnes. Uh, verím, že k tejto téme budeme vrácať uh, častejšie, lebo teda je to súčasťou našich dní. Ja by som obratil pozornosť aj na našich sledovateľov, poslucháčov, divákov alebo, alebo ľudí, teda, ktorí nás podporujú, že ak majú nejaké konkrétne otázky, hej, nemyslím zrovna úplne, že trénerského charakteru, ale niečo, čo dokážeme rozobrať, k čomu dokážeme prispieť, niečo, na čo dokážeme prizvať experta, ako sme sa minule bavili, tak nech nám to kľudne napíšu do komentárov, nech nám píšu súkromné správy, veľmi radi budeme expandovať v tejto téme. Podelíme sa, mám pár nápadov, kto by tu s nami mohol posedieť a pokecať určite. Moja rada na dnešok je, robte ťažké drepyščinkou. Deep, doslova. Hlboké, áno. <laughs> Dobre. Ne, Majko, porekadlo. <laughs> ďakujeme pekne za pozornosť. Ďakujeme krásne. Dobre, ďakujeme pekne, majte sa a zase počujeme sa pri ďalšom dieli. Zakývame pre tých, ktorí nás vidia a tých, ktorí nás nevidia, tak kývame v reči. Čaute.